Zdravím vás, ak hľadáte byt s kompletnou občianskou vybavenosťou, tak toto je pre vás ideálna príležitosť. Keď som hovoril o kompletnej občianskej vybavenosti z bytu, obchodné centrum Lidl, blízka dostupnosť do centra mesta a zdravotné stredisko 5 minút. V súčasnej dobe má nehnuteľnosť podnájomníkov, takže byt môžete využiť na investíciu alebo aj na vlastné bývanie. Byt s obytnou plochou 72 m štvorcových sa nachádza na prízemí 8-poschodového bytového domu. Má plastové okná, v izbách plávajúce podlahy, na chodbe, kúpeľni a WC je dlážba. Orientácia bytu je severovýchod, juhozápad. Ak vás moja ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je inžinier Emanuel Marcin a pracujem pre realitnú spoločnosť Tu Reality.